Ja? Jako? Tak a to zahadzuješ jenom kolo už zbytočne. Co nie zahadzuješ, to je 50 na 50 zlý, nie? Tak... Tak tieto lesty ti pomôžu proti hečkám, nie? Damage tým Glockom. A na 4 hity umrieť s Glockom je... Ja, ja. To už. Čo tam ty vypisujú? Môžu vyhrať proste. Dať Supremou. Tak Erik povedal Kenimu do telefónu, že on ani nevidel, že má sťahovať. Turci to pôjdu long. Mid? Jeden. Jeden long. Sťahujem. Katy čistá. Mid neviem, kde je. Dva long. Katy čistá. Ten furt čaká na mide. A long idú. Sa nedá. Dva je side. Dva je krásne. Teda, tak. Čo mi tahol? Čo tam mečujete? Nice. Svajt dva. Idem cez long. Jeden na site, skáče na krabičke. Na long jeden. Druhý ide long. Ešte long. Rampa, site. Auto. O dva z teba nápoje. Skôr na CT. Poď. More. Počúvaj. Ja si vyjebal to kola. Nabejte to. Kámo, nechal si to vzít přes Inferno? Nie. Aj, zase nemajú. Čo lívo zás. Ďalší príjem. Ďalšia pauzička. Dobre, for... Nie? Tak nie. Ja by som kúpil skautu. Ja by som long. Piati bez hejčok, len tak vybehnúť. Ja zoberiem Zeusa do spodných. Choďte tam 4-4-4. Jem do spodných, do Zeusa, zoberiem mu zbraň a vyjebem tam troch. Bajt hejčko. Čiže dám zo zemu frag, čiže ak dám zo zemu frag, gifto ti jeden, ak nedám, gifto mi ja jeden, dobre? Je? Na mid? Či kde? Nie, na long. Hoďte dve hečka, my tam poďme s pištolami. Ok. Minúta 20. Čiže ale každý z vás gifne jeden. Nič. Nie, že jeden príde. Nie, to je finite. Moc sa zapnem. To ešte furt nejde? Troška meškaj, nie? Tento týpek tam má normálne svoju fotku. Z auta. Toto je frajer. Pozri si pravda toho zeleného. Fotku. Toho zeleného si pozri profil dole. Jasné. Tú fotku. Toto je tú fotku. Proste papuče tam má. Tyš, to je kokot. To čo sa tu odfotil normálne s bulharskými nejakými ty kokodzonými. Okazinými. To sú akože nejaké akože wannabe ako drahé boty, že hento? To je kokos. Ale proste tu košelu. Cosplay, akože wannabe, one, nejaký shake ty kokot. Ukážu, nechci zistať. Arabský shake normálne. No. Olejový magnát. Bože, to čakať. To robil zo Steamu Facebook normálne. To bude nič, kto si nevidel, čo mal. Štetky, čo tu stretneš v tom Censku. William, ďakujem ti. Dík, bráško. Treba sa odfotiť. V košielke, v saku. Menec. A keď si klikneš na jeho screenshoty tam napravo ešte, tak tam má fotku v aute, že je odfotené BMW a pivo. Bono už komentoval. Aj kakat. Festo hodin na FIFA 22. To je pas na blbečky. Oj, dostal hečko. Dobre, sťahujem. Giptujte. Mám Galil, máte vest? Nemáte asi nikto. Nice. Jak ne? 4 a všetci, čo dám fakat, vidíš prvý? Som ich tu vytrieskal, ty kokos. 3 náboje, 3 hlavy. Čo dám fakat, ty prvý giptuješ? A ešte všetci, čo si tam napísali, vy svinia, si to pozrieme aj v vlogoch. Videli ste ho v Suicide, kde to je? Okamžite giptujte, svine. Okamžite, čo si napísali, že áno, giptujte, 6 svine. Ne kokot, hitol ma. Ukrižuj ho. Vidíš to? Tak to má tu zabiť. Vpravo. Utekaj, nie otrednem. Nero, poď. Ty po ňom, má skautu, čaká si vás. Nice. Kde si zobral akáčko? Tohle to zlozeu som zo mojej bol. A zo 4 a neohrože 16-0? No, ten zapne, volačo. Hej, Steve, ne, Skinny Bun, Jackie Chan, Tommy, Revo, Rokodala, Shadapaka a Jamesik. Tam poslal a neviem, ďalší, ďakujem veľmi pekne. Balič. Ako v živote neuvidí sem takými fotkami. Flashbang,
Pušujeme bono? Nepušuj ťa. Ja nevidím, nevidím, co s tým molotov. A málo na longu. Zeus. Narážajú na stilo. Bono! Ja som kým som prehodil mi gun, víš. To je hečka. Tupec! To ma ten metro žúpalil. Pozor, už majú hráča. Prečo ho nespavnlo? Nie, že prečo ho nespavnlo, ale bolo tam že 3 minúty a prečo tak 5. To mi skoro povieš, prečo napojil. Jeblý kokot. Dúfam, že ho to páča znovu. Jebe. Top mid. Top mid a Dark. No už píše. Dark. Napravo nám ide. Koko to je či zabij píčený timing, ktorý by ste ho vydať. A neviem, keď tam prebehol ako z dýpeček. Je tam barely, videl si ho. Pekne. Flashujem to mi. Čo napísal? Že bot? Dajte pauzu. Stupid MM bot classic. Dajte pauzu, dajte pauzu, dajte pauzu. Tak ja ty ho musíš zahlasovať, Vajs. No. Máte? Drop. Tomu where? Tu máš. Pošli NM link na Twitch, nech dajú follow. Jasné. Počmárame. Ja, díkes, ďakujem tým pevne za to výsob, díkes. Ďalšia pauzička. Nádhera. Už tam bez tlmiča, aká je. A ja som si dal toho tlmiča. Idem hrať bez tlmiča. Jak to vyšovoval? Hoď mi to. Animačku si môžem, ak to točí v rukách, tak to musím dať F-ko, alebo nemusím? Vyšrobuj to odtiaľ. Je? Á, vidím, vidím. Je to vyšrobované. Asi musím. To je opäk. Jo, vyšrobuj to. Ten Space máš čo za fotku, ty kokot? Vyšrobuj to. Mi to príde, že oni tam majú všetci proste fotky. Od vás sa bíš, nedáš prvým nábojem kill. On zvrať vypotý blbeček? Každý sa odfotil sám seba. To je fajná challenge, dať si zase mať aký failik. Zase im to nejde. Dobre, nechaj ma solo nabičku, hráte jeden mid a trajáčko, hej? Dobre. A jedno kolo aspoň. Bude mid. Pokiaľ to bude vychádzať, tak tu budeme tak hrať teraz. Time to move. Som tu. No ale ako minulá kola, či jenom aj nákup maliče? Neviem, na to minde. Jeden Darku s VIP-om alebo niečo. Jo. No som mal robiť, ja som... Stavujem ten mid. Skáni, skáni. 3 mity, kde si hodil ten molly. Minus 67. Čakaj, aby nevybehli. Som za autom. Som gap. Tak on stojí za smokom, ten má je taký kokot ujebaný. Čo vy na bez toho pomču? Ticho, ticho. Ešte neprešli. To je ale kokot. Pozrát, lebo už ide až Ačko, vieš? Do piče. Vyzerím iná, že ako oni idú Ačko a normálne jeden za smokom v kata stojí, kvôli čomu. Plus 2, zabudni, nebola žiadna stavka. Na podkanov hrajú. Zase si mi pomohol. Tak ale toto jen tak molí dá, aby si kokot mohli píknúť ten long. Ja, keď to flashujú 4 krát, tak som rád, že to letí tým dverám. Buď nám ide, buď nám ide a Vaj zastávame na Ačko. Hoď, short potrebujem. Potrebujem ten short, aby ste nepozerali. Počkaj, ja sa otočím. Ideme, ideme, ja na šup, ideme, ja na šup. Dám ide jeden. Pušuje mid. Neviem, či shorty neprešiel. Hello, Barry. Minus short. Je to smoke, nemusí smokovať. Lovery, lovery dupkajú. Hľajú. Kúka niekto mid? Kúka mid, ale short za to, ale nič nevidím. Horo nám ide, horo nám ide. Dostal, vytuším. Dvaja short, dvaja short. Aj bomba. Takže všetci short, všetci short, všetci short, všetci short. Ale dobre, že nevieme, či prebehli už kurva. Čo je naženie ešte kurva na sete, bez smrti. Čo, on skočil dole, CT. Jak to kurva sa roz... Last. Ja som na longu. Môže byť na čo. Môžu byť na to shorte. Po. Je short. Je, side už, side. Poď Miro. Ja som si ho videl. Agusový bol.
nenapísal, ty kokot. Znam aj kokať. No aj kukuč ty dal. 28-2. Trčí mu na hlava, 28-2. Čo máme, Eko? Máme odratné pištole. Volver, sa tým ďakujem. To uletelo. Hustle, hustle, let's go! Long, long. Long, vypo. Bol tam skorej. Dvaja long. Traja. Traja long, traja long. A si utekli. Ne, ostavi tam. Prosím. Na aute. Hadi zasmokované? Pikma. Pikma. Nič, proste. Ešte raz to Já řeknu hej, vy řeknete hou, hej, hej, a to mám domů výpu. 63 v dvoch tomu na... Hej, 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 mi tam na ľavo. Hej, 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 dvaja naraz to piť, hej, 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 chrápu, prosím ťa. Dvaja, alebo traja mít. Mít, mít. Ja dávam. Pasika. Musíme vybývať ten mít, to piči. Ale Ačko teče. Čo, nečeče? A tak je 5 traja umrete na mide. Však 5 do piče 5 kolo dali náčko, kurva! Znám 4-a! Aha, my dvaja kúkame long. Raz ma zabil. Počúvaj, prečo jeden nekúkate long zo sajtu a dvaja pušujete short, tak to je najlepšie. Lebo sa sajtu neudržíš long, keď majú zbranie. Ale iná info! A jak to budeš robiť potom, necháš ich na plant ísť? Akože necháš ich plant noci? To mi nehovor, že ako keď parujú cešek, budem nezabijete jedného dvoch. Pekne mono? No potom to môžete retake-ovať. Clear. Tam... A nie, nie! Oni tu schovali za krabicu. Sú opice. Pôjde ti možno rest. Pekne. Ide. Jeden bol mid. Jeden bol mid. Flashball. Nejde, lover. Lover, je, lover, je, je to mid jeden. Vpravo. A lover. Je tam vypo. Môžem vrátiť, si predstav. Dobre? Čo ti jebol? On je maj kokot. Minus 60. On je normálny kokot. Prvý rám je vôbec dazva? Ja neviem, ako nechcem mať, ja to nevidím ani kokot. Tak ja som doma je... Minus 60. O jeden sub, že nedáme som dva fragy do toho kolo? OK. Pôjde bylko. Dobre. Jak nedám, že dva fragy do toho kolo, giftujem sub. Jak dám dva fragy do toho kolo, kto giftuje chat? Když si ma zapíšem, myslím, pofotím. Nepiknúť long? Aha, to ani není Turek, to je nejaký Ukrajinec. Nemusíš pikovať long, keď mám vypo, nie? Dobre, tak nebudem. Ja len, že on tam má tiež vypo, takže keď ma náhodou uvidí nejako... Tak zomrem, aj keď budem na sajte. Ja shoulder pikol to, na longu jeden. Už close. Nemôžem. Ale čo je? Myslel som ho pri avte. Blover! No. Na ongu, na ongu, na ongu. Dva hity, chat. Dva hity! Dvaja short, jak na ongu. Jednotku, jedno auto. To čo ty? Short nič? Long. Vlás neviem, viete. Kurvo, pojebaný. Gifnem, dohrám, čer gifnem. Ačko, ačko. Jedna vena zber ten kalach rozjebol. Nie! Poď ma vypo, čo dole. Je ozaj. Ona. Koľko ja mi píši v ušku. Hodinu. Počúva, ja som mu dal doma... Strašne ma to, ale slovlo ma to. Strašne to hečko. Jaká je diálka, ak vybineš ten mid a ja som proste na sebe, to je koľko, 3 metre?
Ja som dal normálne 20 nábojov full out z M-ky, ty kokot. A normálne 2 hity, chápeš to? Toto hraje normálne 3 hity a kokot. Predošla H, prehra. Čo si myslíš? Hodinky. Ideme B, 4 na B alebo 5, ideme A, 4 alebo 5 na A. Švanda. Tu maj, ty kam. Dobre si to nie. Ináč dobre by bolo, keby si sa boostíte na short a kúkate lovery. Poď, jak je tam. Je tam vypo. Jebe. To mid, mid, mid. Tam ide, nám ide. Podre zase short. Podne. Prosím? Stal som mačko, idem stiahnuť do sajtu. Aj short idem. Že ho mi dal za diery, chalan. Tak zostane... Ježiši Mária. Môžeš prejsť na bez minúť, nie? Short. Zoomuje. Hej, short. Ale počkám. Short, short. Pekne. Short. Kde má hlavu? 50, som v 5. Nebola. Verím tomu, že ešte za dverami je kokot. Od už. Už pôjdu site. Zoom is long. Či long is. Tak je mi to. Landuje, landuje. Ačko. Neskopneš ho? Má hit. To sú hit na svete. Dvaja na svete. Dvaja sú tam. Dvaja na svete. Jeden má hit. Ale odzadu ide low, Bčka, Bčka. Čo som počul? Defus, po defus. Chodí do piče, fakt. Jak však je na sajte? Ja to pekne viem, soldy. A to akože ho nezabilo? 92. No, okej, okay, dobré hečko, očividne. Čiže? Neviem. To ide z Bčka, jak povedal Bono. O čo je ale? Ozaj som ho učul. Jebte na to, ja som smykol proste na CP, ty ko... Ja som aj zajebem, ty kokot. Domaj, keď si není na 100% istý, tak domaj ani nevyprávaj nič radšej, lebo sa domaj dovracám z toho už. Domaj hodím šablu. No a proste vidíš niekomu na hlavu a teda napíš ho 5 krát za 58. Suni 60 dole. Ide mid, jeden. Má tam vipo. Je. Mid. Miel som tak, jak si. Koľko mu ok. Dolne. Skákal na short jeden. Má 30 HP, 2 ja short. Aj, som musíš dať. 1, 30. Babo tam bola. Pôjdu B. Úplne najlepší. 20 HP, 1. Dabudori, čiže to bolo. Nám ide. Peknú pičovú. 20 HP vás zabil trochu. Počúvaj, ja keby nemusím retakovať každé kolo, jak kokot vypíčený, tak sú v píči. V píči. Nás vidí človek na hlavu a trafí mu rameno. 4 krát. Vy ty možná aké dobrá mechání. Trozo, ďakujem Burak, ďakujem Delu, kde bude za mňácov. Si nám dlžný, jak vždy. Dáva mi kľud. Odkiaľ chodia, short. Aj, no. Short long. Je tam jeden. Chodia. Ja už tomu nepôjdem. Nemá význam. Tam ide. Budeš už ona long, nie? Molly z longu. Smoke z longu. Tu co robíš? Nič, nebudem chodiť ten long. Na longu. Veľa. Prešli asi. Prečo metra nám ide. Nire, to prešli, no. Nire, to zájdem. To je som na Ačku. Totálne opice. Čiže ale sám na Ačku, jak môže byť Nio, vysvetlí mi to. Jebáni ste na hlavu, totálne. Vy ste jebli ako kot. Vy ste ma tak jebli, že to je neskutočné. Prvom som videl Mira, jak uteká a ja že išol. No ja nebudem hrať na Ačku, ak nepôjdeš na long. A čo si kokot, ja to držím zo sajtu. No tak to je veľa šťastia potom. Dobre hra na Ačku, lebo vysvetlí. Ja budem zo sajtu s tebou. Pojme, abe. Pojme, Vice. My sa najjebli. Proste Miro to spravili, jak ja keď som bol na mide na oprase. Že už tam nikdy nepojím na to až. Chodeval som short, tak si to nechal vezmite. Ale nepovedal som o tom nikomu. Oni dajú 9 kvôl cez Ačko a vy ho tam necháte samého. Ja to nechápem absolútne. Čak keď nechce hrať long, tak prečo by som tam ich chodil vôbec? Zosaj to na info a ja ti pomôžem. Hrajte. Prešiel, dvaja sú tu, na shorte. Už ide.
Ktorý schodok je? Kúkam to do spodu. Ten katoch? Môže ísť spodná? Mrtvý? Víš? Yes. Long, long step sa mi zdá. Poď ja pozriem, ja ho pozriem. Long čistý, long čistý. Tak na schodok je, na schodok je. Pozriem si long mino. Dvaja sú nám ide. Ja som na. Dvaja sú nám ide. Kam idú? Neviem. Za smokom, bo je smoknutý mid, jeden bol. Poďme, ostaň, ostaň, ostaň. Toto tu bláha, vyjebanec. Ide ma. Aj druhý by to mal byť. Je short. Čorte. Vydrž base. Prečo, má málo. Prechádza. Môžem sa vrátiť, ne? Hej. Bacha. Vrať, máš tam niekde na close. Som zoskočil z toho, kurva. Išlo be? Neviem. Tak si ho prejsť, mi povieš. 53 rok som mu dal. Super, chváli, popiči. Lepší vyhral? 3-5 rok som nabil, nie? 3-1. Na short. 4-2. Niekto ma bol na short cestu, pičovinu na labo. Podľa, pojď, pojď, pojď. Nevyťahujte moc, lebo mi flashovali long. Neviem, čo bol za flash, ale dobre. Tam na longu jeden. Ale viacerý long. Barrel jeden, barrel jeden. Ale ja nevypol to piče, ešte aj pod, spodných kokot. Spodná jeden. Tu molo to bude. To je tá heč. Jeden tu horí. Prešiel jeden na rampu. Iž rampa jeden. Prosím, ja pomôž mi. Vzadu, vole. To ma vybehlo, čo čo? Má hit. 25. Ešte jeden short a jeden rampa. Zadu long bol. Jeden. Poďte. Chcem na long, vydrž. Tam je výpadom, by si mal ísť. Derang UPA. Čo čaká tu? Na schodoch čaká jeden. Počul ťa inak, potom asi bežať na long. No. Však by sme išli Bčko. Very. Zober to i potom. Oni si switchli gany, ty kokot, títo dvaja. 5-10. Plus 2, že dorámy, kýpne vám to. Že čo? Nič nerašujeme, proste sa rozdelíme a tam, kde dáme frak, tam pôjdem. Počkajme si. Ja by som išiel midom. Postrieľať sa. Ja by som dal frak a tam, kde dáme frak, tak tam to pušneme. No však. Nemať vzor, ešte, tak nič. To Zeusa skočí do nahno spodných, je kokot. Dvaja mi, traja mi, kokot. Po tebe, po tebe, po tebe. Lover asi, lover. A nie, to mid išiel. Okno. Nice. Á, choďte to bej. Čupne. Minus 34. Odmiro nech sa nedá. To naše mlábečku. Longu, aby ťa nedal. Longu. Pekne. No okno. Alebo dvere. Dvere, dvere. Vidíš ho, Miro? Není tu. Není tu. Poďme tu. Je dverami, pred dverami na krabici. Obaja tam budú.
Choď do piče, ale... Sorry, kohaus. A prečo menejšie na bečko, keď boli teda na mide? Dvoučky, sme. Čo ste išli? Ja som zabil všetkých troch na tom ide. Bohužiaľ, tu čakal, že bude v okne. Keď som počul, že sú teda na mide. Prihľadili sa naše, prešli 3 sekundy. Doleteli. Tu im plantujem bečko. Predka ty, vydrž. Tie vec, ten molotov jebne. Neviem, trafa ma scoutov, si dalo do hory. Minus 27 na šorte. Dostal 28 z digla. Tomáš Shelby, pushuje long. Pantuj. Podné, mid, už je v katoch. Ten... My si naraz. No dobre. Nemôžem si zobrať zbraň, že? A vyjebať ich tam. Scout je na mide, toto on hráva scout. Počkej ty Nikiky, keď sa medzi sebou strieľal tie damage, vidíš to tých video? Už by to mal 250 damage. Koľko musíš dať? 250 damage, alebo tak nejak. Alebo naspavne hneď. Ležne ti long? Môžeš. Ľubí tam hádza molotov, takže keď... Po bez vesty idem. Vybehneš predátor. Poď. Poďme pušov, do piče. Ja som dostal proste flash. Sunny sa nedá zabiť proste. Idem ale brašie na blízko, neviem či nie. Ešte, ešte. Uľade, tam je nahitovaný Sunny. Nemusí byť tam. 2v2, 2v2. Toto, podľa mňa by sme mali ísť. On možno môže stiaľ, byť aj pri aute. To na sajte, skočil dole CS. Sajde, no. To je jeho smoke, to je jeho smoke, to je jeho smoke, pozor. Odsaj tu, či? Sajte. Odzadu! Proste kokor vyjebány príde do chrbáta, chápeš to? On ťa zajebal cez smok? Asi hej. Pekný durek. Ako ďalšie. 3, 3. Earth noobs potatoes. Čo? Čiže tak má 10-7 a ten to píše, že to je kokor. Čo teda dementa jebleho? Jaj, to je ten oný šampón. A všetci máme lepšie skôr alebo rovnaké ako on, dobre? Ten slabý. Jeden je short, jeden je short. Short, ušiel jeden. Dva je short, dva je short. Ty kokot, long je. Ten B, ten B. Do chrbada, long. Choď ja, choď ja, nikto není na... Čak ale... Nepovedal sa. Nestihnem tam vyskočiť, keď... Last body po mid. To bol pojebana. Už na B, cez ten spawn. Ja to mám Sunnyho. Prejebané kolo. Keď som nezabil, lebo som dokšiť player. Ježiš Mária, pil si už novú škoricovú kolu zero? Nie, nie. Predávajú to niekde vôbec. Pre im zistí, čo to ono, či kúkame alebo nie. Žebrak! Aaaa, to nebolo. Zabijem ho na tom ide hneď. Nechceš, aby som ti skočil? Nie, idem ho tak rozjebať, ty kokot. Čo? Rozjebem ho, dívaj sa. Počnem ti long. Vzal hit isté. Právo je na mili. Ono mňa dostal dosť hitov teraz, takže neviem. Je mŕtvy. Pokutku. Pozor, mŕtvy. Locha long. 50 na šorte. Plešne máš tu. Long, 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 rushuje. Jeden short, jeden long. Je tu na blízko. Chodí bečko. Na B. Čo, však je na site, na Ačku. Na, na. Poď. Zlaté site. Rampa, rampa.
Prečo vidíte Ačko? Na rampe. Čo to postavili? Vyjeba, ne? Musíš mu troška dať tlak do hlavy. Nebojím, chápeš, ja sa nebojím. Tak. Proste ho vymahať. My sa nebojíme! Extrém, proste vy vidíte, že na šorte jeden na longu. Miro, vykni, kto? Je vyčistiť Bčko. Pacha na spodnú, ty zvykne pušovať. To ja hodím tam voli. Hečko tam hoď a rozebieme ho. Zabudni na molotov, po tam. Čo? Čo no ja tam Bčko rašovať? Môže Bčko hodí spodný. Môže byť mid, alebo spodný, jeden B. Jeden B. Vykrabiť si pri zónach. Trbo. Tak hážeš. Na blízko. Traja. Prečo tam nehodíte to hečko, keď vám to poviem? Traja, 3 fragy sme mohli mať. Kde traja? Spodné. Počúvaj, CT. A... Ja môžete byť také bagane. Aj, druhý možno. Aj. Kepi na CT. CT jeden. Bol pred... Kurva, čo som... Jeden je v dolných, jeden CT. Dolných a CT. Ideš ten ony? Ideš ten horné? Pod nige. Ok, pozriem to z IPom. Dobre, ide B. Ver bombu a B. Kde je tá bomba? Prešiel B, poď a, prešiel B. Išiel po mne? Kotek. Čekal tu B, haltuje gony. Lomil nos! No a to jak mám vidieť, mi povedz. Dožíva, ty si nepovedal, že hoď to hečko pred seba a rašuj. Ja že Bčko, ja som hodil na Bčko a rašoval som. Hečka, čak on, ste povedali, že pušuje. Povedal, že môže byť dohodné. Dobre, jebte na to, je to už. Čak dobre, aj tak si tam boli dvaja, ešte jak vám mohol vyjebať. Išiel dolné, alebo mid. Dolné, alebo mid, dolné, alebo mid. Pozrej mid, my čistý. Takže môže byť v dolný. Môžem short, dolné mid. Na Bčko mám málo, 10. Môže byť long. Kúkam long, už. Ideme B? Ale však rýchlo, keď má 10. Vydrž Miro. Či to si. Press. Uraď nemusíte ísť. B ešte dám. Som na tebe. Pôjdu zo zadu možno. No, okay. Na mid. Chcete mŕtvy? Last asi long pušol. Kúkajte katy. Katuk, neviem, či som ho nepočul zdupnúť spodne. Štyri náboje. Pušnite ho, pokud to. Nemôžem na Bčku, hej? Nie. Kde sa jeho mať niečo? To môžem ten... Pusti CT? Pusti CT? Hej, ja som bol CT. Bude long. OK! CM-ku niekto? Rez, tu máš. Ty máš? Vypo. Nechcem. Do tých spodných. Chceš piknúť? No, vlastne. Ideš do spodných? Na long, že či... Tak ja idem. Dobre, ho tam Bčko, prosím ťa, dobre? Dobre, ale chcem zoomnúť Bčko. My ideme long. Skúsime? Ale to nejdem rašovať. Dvaja prešli na B. Môžu byť spodných. Háč. A je tuším. Rašuje. Víte? Pušol long jeden. Zobral mi M-ku. Dobre, ideme, kam ideme? B. Čo je Ačko? Čo je za smuk? Tunnel. Lover jeden? Lovery? No však on pôjde na Lovery, Mira náhada. Na Bčku to je. Tak on je z longu. Z longa dolné. Tu pal CT? Neviem, ale musím ísť na Ačko. Prečo? Mira volať je tohle. Hodný. Rampa. To bolo za kolo. O, vidíš, čo bolo. Môže sa bude zoomovať. Čo vlastne nemáš s čím. A M-ku, musíš ho piknúť. Ďakujem.
nevyhľadom. Počúvaj, na budúce teda vieme dvoch, zabudnite, že existuje shift, dobre? Doma je treba vybehnúť všade. Drobne mi niekto. Ja môžem, na. Vice, poď long, vyhľad bombu, mne, poď long, flashem to. Čak, ale zase jeden ide long, druhý ide short. Nie, lebo zmačne je shift a zrazu normálne sme boli pred B a nikto nikde, potom píči v kokotoch. Poď. Mid vypl. Zajami to ešte mu tam skáče. Dobre. Robím sa ište rýdu alebo nejdu, gaš. Ok, nejú. 93 v 10. Jeden double door, jeden z longu. Poľbo nejakú. Jež bomba, piči. Na longu. To dáš. Zaboj iba jeden z výkonu. Abo sedí na remiži, nebo na nákup. Aj piči. Výhra tam nedáš. No, no. To začne nájde nejaký koč, čo dá na výhru, že? Vyposlúsaj. Tiež nechápem. Nabijeme, môžeme dať jeden, chváni, môžeme dať jeden. Musím ho len nájsť. Mám ho. Posledná škatula existujúca, čiže zakončím. Na 100%. Mohli by si už preradiť každý rank, kamarátko, ale ja neviem, vieš, my zabijeme normálne fakt aj dvoch, aj troch, sme 5v2, ty kovo, 5v3 a normálne shift sa zmačkne, rozumieš, a normálne trou proste, chápeš, to má je kolo, čo nemôžeš prehrať, prehráš. 40 sekúnd, to som mohol ešte ísť. Dojdu pre teba traja, takže ho mal zabiť radšej. Dohodil. To ja? To ja? Ja te v jebe. Priebaná lopta. No. Kde? 93. Pložím ti long. Bono. Aj ma to píkni. Počúvaj, alebo... Flešnem ti to dvakrát. Poďte. Yes. Vylúskať. Poďme, poďme. Lavo? Yeah, info! Poďme, poďme, poďme. Poďte. A bušujte až. Až keď vás život neomrzí. Poďte, poďte, poďte. Žiadny shift, zabudnite. Go. Čas mogol, ale baka pod site. Sorry, sorry, jeden. Vieš, ľudia ho bolo pod site. CT, CT. Nemôžem plantovať. Drž. Bachaj na long. Pôjde long isto. Long, long, long. Inus long, CT. Short. Short. Short, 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 short. Short, last, chovaj sa. Je tam Vipo, pozor, má Vipo. Nepíkujte, prosím, prosím. Schovaj sa. To je ono, jaké ono, kolečko. Si reál na pieti. Kto chce Vipo? Nemám bestu na to. Daj, mám oný spawn. Od Mirovi. Idem spodne vyjebať. Požiame mi vlastne raz jednotku z pištolo, že? Ale keby si házali odtiaľto dvek molotovi na mid, tak nebudú chodiť. Remiza je prehra. Remiza sú, že body v kľude. Na čo chodí? Traja, štyria mid, štyria mid, pozor. No tak to nič. Čo to je to hit? Long, nie? Spodne skôr, spodne, spodne, spodne. Long jeden, pušuje. Ideme to Bčko? Pôjdeš, počkajte si. Môžeš ísť na B? Držám spodne, pôjde cez, respal na B. Ale na Ačku nikto nie. Aká spodne, nie? Spodne budú. Jedno som vydal s dualami. Máš minus 40. Poďa, cez short. Idem. Cez to, ja to podržím. Stajme na longu. Okej, dajte na long. Kto sa tam bečuje? Úplne do rovnou. Na bečku jeden, na bečku jeden. Schoď druhý. Prosím. Kde mal ho? Nedal do piči. Neviem, kam to strieľ. Long, long môže ísť, alebo schoj short. Schoj sa do hone, do piči. Alebo short pôjde, neviem teraz. Čo som dostal na pičovinu, klasickú. Hráme na čas. Jak vždy.
Dva short. Tight. Short, short last. Tight. On je sajte už. Jo. Poď piču. Čo som počul? God. To vás som počúval. Môžem hodiť akačka. Aaaaaa, pome. Máme všetci, ok. To je zaujímavé. To je zaujímavé. Čo si videl minulú hru? Short čistý, vybehnem, pozerám sa na log na prvý jeb do shortu. Koko, dobre. Spodne, spodne, spodne jeden, spodne. Koko, spodne. Tak nehodíme hečka, čo? Videl som jednoho na bečko ísť. Je malo na ono. Short, čo ty spodne? Dobre. Na bide? Short, jeden mid. Co deláš? Hečka do spodník. Jeden short. Midlava strana. Ten log. Neviem, čo log nepušuje. Na logu minus 66. Aj si akáčko. Dva mid. Nikola. U tebe. Čo to bylo? Miss. A zatím. 66. Ten na mid. Na mid si rád zpravil, nejdu chod. Koľko hlavu mám dať? Dobrá. Čo ti viem? Koľko mám prejavu po sebe? Zem mi rýc potila tých okocej tvary. Mám 4 kg za CTčka, to znamená 15 za T. Ahoj, Jezisek mi Kvaňo Gingerly donesl tvůj merch a musím říct... 3 prehry po sebe a ešte musím gifnúť 2 s...